Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie TypeScript a Codery. Venujeme sa tu tréningu, úroveň nižší začiatočník, kapitola triedy. Čaká ma tu štvrtý level. Mojou úlohou je použiť celé meno hráča v triede. Máme tu súkromnú vlastnosť, krstné meno je to reťazec. Máme tu konštruktor, ktorý prijíma dva parametre pri inicializácii, pri vytváraní inštancie tejto triedy. Tak ako to máme tu, sa tie vlastnosti, tie privátne súkromné vlastnosti naplnia hodnotou. K tým vlastnostiam pristupujeme pomocou kľúčového slova his. A pretože táto vlastnosť a aj ďalšia vlastnosť, ktorú za chvíľu vytvoríme, sú privátne, tak potrebujeme nejakú verejnú metódu, aby sme mohli k ním pristupovať, pretože privátne vlastnosti sú dostupné iba v rámci triedy, to znamená od tejto zátvorky po túto zátvorku. Takže potrebujeme súkromnú vlastnosť priezvisko. Bude to tiež reťazec. Čím sa líšia tieto dve? Tu je verejná vlastnosť, súkromná. Súkromná vlastnosť je jedine tu, takže odpoveď je jasná. Očakávam konfety.